Takže čaute, ja vás vítam u môjho tretieho dielu na tomto Skyblocku. Takže ja som si už postavil ten shop, ako som vám hovoril. Už som si a ja som tu, ahojte, a ja som tu. Je tu aj pán King Hvišť, ale bohužiaľ není na tomto serveri. Pretože tento Pako mi nechce dať IPčko. Však, sa mi nedá IPčko. On povedal, že to nechce natáčať, no ale nevadí, vidíte. Mne sa to nechce, bože, to Skyblock ma až tak moc nebaví, ako bavilo ma to, keď tam bol aj spolužiak, aj ten druhý spolužiak, keď sme to hrali všetci štyria, keď sme to hrali, tak ako vtedy ma to bavilo, hej? Hej, ako vidíte, mobtrapka slúži non-stop, ale kokos, vidíte to? Vidíte, čo som si urobil? Máme tu taký menší priekop, kde sa nám tu zombici nešúchali, ale... Šúchali. Ja našúcham tohto zombika a sundám ho obyčajnou sekerou a už ideme na ňo a krásne padol dolu. A vidíte, tá hromada skeletonov, áno, idú do mňa a ja som už jedného sundal. A je tu creeper a je to krásny výbuch. Videli ste to? Videli ste ten záber, krása, ten výbuch, to načasovanie. To nevie nikto, iba debil. Jasne. Sme si otvorili pre toto. Zavrieme sa tu, pre istotu, nech nás nezabijú, idem odložiť veci. Takto kosním očka. A urobíme si ďalší sad stromov. Lebo v tomto môjom milom shope som si už zarobil viac ako $1000. A minul som železo, čo na tomto serveri úplne nepotrebujete, je tu na nič. Však, to všade. To všade. To iba cigáni berú, že digmo prídu tam, ďamore, železo, čum na to, aha, železo, ber ho, niekto nevidí. Železná banda, čo robíš? Železná banda, čo robíš? Že, počúvaj ma, vyberte pohlavie, vyberte možnosť. Muž, žena, neuvedené. Tak vieš čo ja som? Ja som neuvedené. Ty ideš po železe, fúhu. Vidíte, máme tu ťažko chorého... Názov konta King Hvišť. Vidíte, máme tu ťažko chorého človeka, ktorý ide po železe. No čo s tým urobíme? Musíme ho jedine zabiť, hajzlíka. Šmegilého. Ideme si... ešte nám padá z tohto. Krásovci. Takže my si ideme naťažiť pár kameňa, lebo predávame kameň, všetky možné druhy. Tak, jeden kameň mi zhorí. To je na haku. Urobíme si palice, ďalší krompáč. Dobre, naťažíme a uvidíme. Čo by som vám chcel, pôjdem vám ten shop ukázať, ale to je akože fakt malý shop, chodí tu minimálne ľudí, ale za to je fakt lacný. Máme tu non-stop prísunu kameňa, dreva a uhlia. Ježišmaria, čakaj. Ideme si urobiť kamenný krompáč, vidíte? Ten srak sa si ho posrať, zase sral na záchode a pritom točil. Lebo on točil asi na inom videu, nevadí. Ale vyrastli mi ďalšie stromy, nevadí. No, nie to ste. Takže, peska idú v dobre, zatiaľ. A padli sme, nevadí. Šmatľovský kameň, čo tu tam ide? Dobre, už to pôjde. Ešte krása. To. My chceme železo. Nedávam. Nejaký hráč sa nás sportuje. Takže exist, asi stojí do nášho shopu, alebo až také. No už je tu, daj nám železo. My chceme železo.
Vidíte, šmatľavec jeden. To nám tu asi dá čo pokradnúť. Nevadí. No my si ideme ešte naťažiť ten kameň. No jasné, ako vždycky. Ťažím. Dobre. Koľko máme? 1. Dáme si ho pekne vypáliť do pece. Máme, samozrejme bum. A kameň sa nám môže pekne páliť. By sme si mohli urobiť aj tú sekeru. By som vám povedala. Toto som si doštval. Dobre, už nie. Bereme si pekný kamienok. To nám bude trvať. No, vidíme tu nejakých hráčov. Skoro všetky z toho poznám, nevadí. Dobre, máme ďalší kameň, ten si dáme zase páliť. Mám tu ďalší kameň. Oh yeah, bitch, salama, yes! Dneska nejdem na tréning, Ja stále točím, takže tu neupakuj kadejaké somariny. V prípade straty hesla pomôže niektorým, ne? 0908 203 044, práve ste počuli moje telefónne číslo, ak si to nezapamätali ste blbci. Počuješ ma? Si blbec. Ale počuješ ma, dobre. Točíš ešte? Jo. Dobre. A čo tam robíš? Komentuješ? Nekomentuješ, vidno. Že komentujem, kým si tu nebol. Ale prd, ty komentuješ akurát tak... Radšej nespomínaj, lebo keď ťa chytím v triede, uvidíš tak, S, G, A, počkaj, to je D. To je D ako debil, to je T ako Tenemo, to je veľké D ako dement, ako dementský Kubo, to je malé X ako... Aha, Dromdo je online. F ako Folge, 6 ako debil, veľké F ako F-ko a 8 ako 8. 8 ako 8, fakt dobre. Že... Znaky ste sa nezhodovali s obrázkom, takže toto je veľké X, toto je veľké B, veľké S, malé D, 8, malé D, veľké P, veľké 5, dvojité V, veľké K. Ospravedlňujem sa vám, že tu na tento debil furt za čo keca, ale čo s tomu robíme? Komentujem to viacej než vy, tak ticho, hej. Jasné. Ja som debil. Ty si super debil. Ja viem. Vieš, keď som sa narodil? 13. maja roku 1990. Jasné, ty si sa narodil 2000, tak čo nám tu klameš? Vidíte, aký je klamár? Radšej je ticho. Vidíte, tu sa hovorí ticho pred klamstvom. Šmejd jeden, už ma počuješ? Som ťa odhalil, Čakaj. Mal by mi prísť... Ježiš, ja som dodal na zlý Gmail, ja som retardované decko. To si. Vidíte, toto je krásne odbitie pri peknom pozore. Tomu ver. Dobre, daj mi IPčko. Čo zase? Do servera Minecraft. Nech sa tam zahrám spolu. Ja ti ho potom dám, keď dotočím, takže ja sa s vami budem musieť učiť, ale dneska... Prečo? Dneska už vyjde... Ja znam čo s tebou natočiť. Dneska už vyjde aj 5. časť tohto... No, počkaj, nie 5. 4. o pár minút. Takže čauky, ako mu dám. Dajte ho. Oj, IPčko. Čauke.